Váš film sa stal inšpiráciou pre navrhnutie krásnych plesových šiat. Ako ste sa dostali k spolupráci s touto známou návrhárkou? Pani Hložníková je vnúčka, alebo dcera, vnúčka z prvého, jednej ženy, ktorú som kedysi miloval, chodila so mnou na školu umeleckého priemyslu do školy. Anežka Hložníková. A to znamená, že som bol veľmi rád, že som sa s ňou stretol, ale bohužiaľ, nemal som tu možnosť korigovať tie veci. Ja by som tie veci bol robil trošku inak, pretože Alžbeta Báthory bola najlepšie oblečená grofka v Uhrách, pretože si nechala šiť šaty v Taliansku. Taliansko je plné temperamentu a Benátky, kde tie šaty vznikali, sú plné farieb, sú plné krásnych línií. Ja si myslím, že ona mala, dá sa povedať, okázalejšie šaty, než boli tie, ktoré boli čisté čierne. Samozrejme, že pani Hložníková vychádzala z toho, že ona je vražedkyňa. Pani Hložníková nevidela môj film, ale videla, ale čítala si Nižňanského. Uverila mi. Ale aj keby som chcela robiť, že je to vražedkyňa, tak by som ju nerobil mŕtvou, že úplne nejaké nezaujímavé šaty. Dal by som tam aspoň červenú farbu, aby proste evokovala tú krv, ktorá jej priskla nejakým spôsobom. Takže to. Ale ja by som nechcel o tom hovoriť. Pre mňa modná prehliadka je veľká inšpirácia. Pretože film je syntézou mnohých umení, medzi iným aj výtvarného. Ja teraz pracujem na Perimbabe a vymýšľam nové kostýmy a preto som sa pozeral na to s takým troškou radosťou. Že určité historické prvky sa vracajú, ale na vyššej úrovni, veľmi zaujímavým spôsobom. Pozal som táto s tým, pretože som sa snažil uvedomať, aký je vkus tejto doby, tomto miléniu, a tiež aká je invencia tvorcov, ktorým smerom sa vydáva moda. Že tým vydáva sa trošku aj výtvarno všetko, ktoré je okolo toho. Čiže pre mňa ten večer bol veľmi inšpiratívny, nie kvôli kostýmu Perimbaby ako pre vás, ale bol pre mňa inšpiratívny to, čo som videl. A videl som tam mnoho tak nádherných vecí, že keby Báthory bola medzi nami, tak si je vyberia. A keď ste boli spokojní s výberom modelky? Modelky boli veľmi krásne, veľmi pekné, mne sa páčia. A dokonca boli veľmi správne rozdelené, že tie také, by som povedal, temperamentnejšie išli do toho takovou verbou a mali i vybraný správny kostým. Boli tam také snové, ktoré sa pohybovali pomalu, aj v šatách, ktoré si to vyžiadali. Nie len ten pohyb, ale i ten nádherný renesančný profil. Mala som na mysli konkrétne Soňu z Koncovu. No tak, tá je veľmi krásna. A vidíte, keď je modelka pekná, tak ani zlé šaty jej nemôžu ublížiť. Ja si myslím, že každá žena je najkrajšia, keď sa vyzliečie. Ja tiež mám najradšej modný salón, keď mi šije modný salón, ktorý sa volá Adam. To znamená, keď sa vyzliečiem. Chystá sa plesová sezóna a máte na pláne navštíviť aj nejaký konkrétny ples? No už sme boli na plese v opere, ale minulý rok, tento rok sme neboli ešte na žiadnom plese, tedy ten budúci. A neviem, či bude na to čas. Teraz sa čas navršil, strašne veľa práce vám chystám tu na novú Perimbabu dvojku a zimnú časť, takže asi nebude príliš čas na radovánky. Ale bude čas starosti. A kedy môžu očakávať teda Perimbabu fanúšikovia? No, budúci rok. Budúci rok. A mňa ani nezaujíma to, že kedy bude hotová, ale aká bude. Sa modlím, aby to bola kvalita. Aby som porušil poveru, že druhý film býva horší. Musí byť lepší. Očakávate už Vianoce? No, samozrejme, že trošku sme zameškali. Vidíte, aj tu sme strašne veľa vecí, ktoré sa zdržujú. Ja učím
na škole, na akademii, sú rôzne klauzuly, skúšky, schváľujem scénare, to všetko to chystám výstavu ako obrazov, musím dorovať veci, naháňajú ma nakladatelia, pretože vydávam druhý diel knihy, takže ja som neustále v tomto. A dosť málo spím, ako vidíte, už strácam aj hlas. Keby boli voľby, nedostali žiadny politik odo mňa hlas.